Nakupuješ vianočné darčeky online? Vieš o tom, že niektoré e-shopy predávajú produkty z Číny, ktoré sami nevlastnia a ešte aj s veľkou prirážkou? To mi nevychádza. Presne tak. Stránky ako bonky.sk či rayray.sk nie sú e-shopy, ale internetové galérie. Tovar, ktorý vidíš, je v skutočnosti z AliExpressu za zlomok ceny. Oni ho objednajú za teba a pridajú si prirážku. Prečo je to problém? Zaplatíš predražený produkt, Šálečku len za 5 €. Za koľko? Za 3. výber je obmedzený a často dostaneš niečo úplne iné ako v objednávke, čakáš celé týždne, ak to vôbec príde, odozdáš im svoj e-mail a údaje o karte. Na čo si dať pozor? Názvy ako adidaslovensko.sk či northface.sk.sk, ktoré imitujú slovenskú verziu stránky, fotky identické s AliExpressom, všade je doprava zadarmo, tá je však už započítaná v cene, platba priamo na stránke bez bezpečnej platobnej brány a podozrivé adresy v Dubaji či Ázii a pochybné podmienky. Chápem, že reklama z týchto stránok vie naozaj nalákať, často sú to veľmi užitočné produkty. Dám ti ale môj vlastný tip. Pridrž prst na fotke produktu alebo pravým klikom na počítači a vyhľadaj obrázok cez Google Lens. Nájdeš rovnaký produkt na AliExpress lacnejšie, rovnaký a hlavne naozaj ti príde.